No sakra, niekto vykradol celé auto. Sakra, ani lekárnička. No s tým to asi neobíde, no. Musím nájsť Willyho, ale... Toto už nie je, čo to proste bývalo. Idem na to, ne? Si urobíme najlepšie. Dobre sme si popovídali. Ďakujem za konverzáciu, ale ja už asi pôjdem spať. Tak, čau. Dobrú noc. Ja sa nám ešte pivko a kulečky. Potraviny. Čakať. Ešte je to čerstvé, niekto tu zrejme musel byť. Ale kto? Dobre. Sakra, čo sa tu stalo? Nechaj ma.